potom, čo im ostane, ak tá ľudská láska odpadne? Nič. Nič im ostane. Nebudú si mať už čo povedať. Ale keď tam bude Boh, Ježiš Kristus, on bude stále utužovať, posilňovať, upevňovať tým ľudskú fyzickú lásku. Aby vždy si mali čo povedať. Aby vždy boli k sebe milí, láskaví, trpezliví. A preto títo dvaja mladí ľudia dnes prišli do Božieho chrámu. A tu pred Bohom v chráme sú prisahané, chcú si povedať svoje áno na celý život, dobrom i zlom. Vždy budú stáť jeden vedľa druhého a spolu zdieľať i radosti, i bolesti, manželský život. A my všetci ostatní im budeme fandiť a budeme dnes aj prosiť s nimi dobrotivého Pána Boha, aby sa im to podarilo. Budeme Boha prosiť pre nich o pomoc, aby prekonali všetky ťažkosti života. Lebo vy, ktorí žijete na meste, viete, že príde, že nesvietí len slnko vo vašom živote. Ale že prídu aj mráky, príde vietor, príde dážď života. Ale stále ste sa utiekali k Bohu, aby pomohol, aby ho dal, aby si požehnal, aby sme mu zvládli. Teda aj pre nich budeme vyprosovať všetky tie Božie milosti, ktoré potrebuje pre svoj radostný, šťastný a trvalý manželský život. Amen. Marek a Tamara, rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Marek a Tamara, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a podľa zákonov jeho cirkvi? Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky. A pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Marek, berieš si Tamaru za svoju manželku? Verím. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že jej budeš verným manželom a že ju nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Sľubujem. Tamara, berieš si Mareka za svojho manžela? Beriem. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. A ja mene Svätej cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Milí novomanželia, teraz prísahou potvrďte, čo ste si navzájom sľúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj
manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáha. A teraz vám požehnám sľubné prstenie. Požehnaj, Pane, tieto prstenie, žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti. Skrze Krista, nášho Pána. Tamara, príjmi tento prsten ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Marek, príjmi tento prsten ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Bratia a sestry, pokorne prosme nebeského Otca za týchto novomanželov i za všetkých tu prítomných a za celú cirkev. Aby títo novomanželia boli v živote šťastní a spoločným úsilím, aby získali šťastie večné, prosme Pána, Pane, vyslyš nás. Aby pamätali na lásku a starostlivosť svojich rodičov a stali sa aj sami dobrými a kresťanskými rodičmi, prosme Pána, Pane, vyslyš nás. Aby v našej farnosti a celej cirkvi boli vždy dokonalejšie manželstva a svätejšie rodiny, prosme Pána, Pane, vyslyš nás. Aby sa pokoja bratská láska šírili v našich obciach, štátoch a po celej zemi, prosme Pána, Pane, vyslyš nás. Svätý Otče, Tvorca celého sveta, si uhľadí ženu svoje na svoj obraz a im zvedol si zároveň svoje zloženie. Pokorne ťa prosíme za túto novú manželku, ktorá sa dnes sviatosti manželstvom spája so svojím mužom, aby si ju vždy požehnal. Tvoje požehnanie zostupí na ňu aj na jej manžela, aby sa manželstve zároveň obdarovali láskou a jej deti boli ozdobou rodiny a obohateným cirkvi. V radosti nech ťa chvália, všiali nech ťa hľadajú, v námahách nech majú útechu, že si s nimi a že im chceš pomôcť. Trápenia nech cítia, že stojíš pri nich a chceš im ich zmierniť. Nech sa zúčastnili na bohoslužbách cirkvi a vo svete vysvedčia o tebe. A pošťastné starobe, nech sa stretnú so svojimi drahými v nebeskom kráľovstve, skrze Krista, nášho Pána. A teraz sa obrátime k nebeskému Otcovi modlitbou, ktorú nás naučil náš Spasiteľ. Otče náš, ktorý si na nebesiach, ktorý si sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako na nebi, tak i na zemi, chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Hľa Baránov Boží, ktorý sníma i svätá Božení, tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránku. Pane, nie som hoden, aby si rozšiel do mojej strechu, povedz mi dva slovo a duša mi pozdravuje. Thank you.
hostine pri tvojom stole a ktorý spojila sviatosť manželstva. Daj mi sa vždy z vás, ktorý u tebe a ľudom ti zvestujú tvoje meno. Skrze Krista, nášho Pána. Pán s vami. Nech ma žehná všemohúci si Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Idite na nebo. Just when I believed I couldn't ever want for more, this ever-changing world pushes me through another door. I saw you mine could not erase the beauty of your face. Just for a while, won't you let me shelter you? Hold on to the night, hold on to the wish that I could give you something more, that I could be yours. How do we explain something that took us by surprise?
And walk
priatelia, chcem vás privítať v tomto našom kultúrnom zariadení. Chcem vám vyhnúť všetko najlepšie, spočujte s tým životom, pokiaľ všetko naj, čo sa dá asi. Thank you.
Hostine. Romane, čive peske sako, keras peske pripitku, vete dneska na Ternjake. Voi șucare să gătează o zi pe Să-mi pregătește ce ai în mică mea.